Nazar. Veš čo je super, kámo, tu sú baví, čo chodia na intrake, ja s nimi kecám. To sú proste partie prepatých báb, sa tu policii búchali, ten byli ide. To fakt? To je. Čo ti jebe? Keď nájdeš partiu, mám to s tým zakecať, máš za tú halus. No to je halus, no. Olinový kol som mal s tým. Oslavu som mal a rozjebal mi to tu je celé. To ti verím. To je jak po výbuchu sopky. Oslavu 18, chápeš, že sme sa rozjebali. A ja som mal tiež 18 decembri a čo, nerozjebal som sa na to. Neoslavil si to? Akože, neviem, pre mňa 18 je taká, že vieš, prekročíš až na 20 sa ojebem na to, vieš? To máš, ide na 20. A tak vieš, akože pomaličky ďalej. What's up? Čo to dobre máš? Čo faluješ? Čo si, bracho? Počkaj, ja na to bavím čajky, že si vysypem na si? No. A tam sa ich opýtam, že či nechcú. Nice. Super. Seba. Jako. Dobre, blokol som si čajku a vytvoril si asi 10 ďalších účtov a píše mi furt. Ale hovno. No. To je v piči. Takže 10 som chcel zablokovať. Skús si vytvoriť nový účet a skús tam nejako spoznaňať ľudí. Možno ti to pomôže. Díky. Dej na TikTok. A co ty bude sklíčko? Ty si Aisha už speed? Kolik ti je, bro? No pič 19, kurva. A tebe? Čo zmáčil, by si zlomil vejpůl. Jo, jedeš hrát bomby, jak se vraví na Aleše Braila? Imraný ovco mrtvole. Jo, taky tvoje výška lehtí výšku. Pow! Serus. Dobre. Bracho, chill. That's chill. Že bracho, chill hovorím do piči. Koľko nejsem gamer. Bráško, chill, veď ja som normálny človek. Jo, ty si normálny, vole, to ja nevím, ako. Kámo, ty si čistý Bray 2.